Ahojte, ja som Andrea a toto je vianočná edícia študentského Bar Show. December pre študentov značí začiatok skúškového a koniec semestra. Ako sa to dá užiť a tak trochu na to aj zabudnúť, nám ukáže Katka vo svojom vlogu. Kamerová skúška, číslo 22. Strašná zima je. Katka, vážne Star Wars? Jasné. Blížia sa Vianoce, chápete? A zostup Skywalkera sa tiež blíži. A Obi-Wan Kenobi nemôže chýbať počas skúškového na stene, pretože jedna sila, jedna voľba. Vierou. Odporúčané. Tak to znamená, že sú dobré. Nie, to znamená, že s nimi niekto... Keď má jablko červíka vo mysli, znamená to, že je zdravejšie, pretože ho nikto neostriekal chemikáliou. Takže ľudia, nakupujte červíkov. Už mám normálny komplex celebrity. Juraj a jeho grafy. Tak si chyť, dieťa. Ďakujem. No, štrhnime si. Dobre. Merry Christmas! Katka, ako sa skúšajú, či sú korčule ostré alebo nie? Ukáž nám piruetu do kamery. To ste moje drahé korčurky! Ja som vás starko hľadala. A čo ideš teraz s nimi robiť? Idem si robiť. Teraz? Spravi takú podku. Prečo nosím chlapčenské korčurky? Pretože som teraz kursná na dievčenských a nedopadlo to dobre. Viete prečo? Lebo majú vpredu zubky a som si na nich. Základom je, aby ste si korčule poriadne stiahli, aby noha bola pevná, pretože potom jednak vás budú boli nohy. Katka, a ty si nevieš sama zavezať? O, ja sa to nalal, ale takto mi utíkali nohy. A tak vás budú boli nohy. Ja na to stále potrebujem nejakého chlapa, aj keď som silná žena. Fakt. Tieto korčulky už majú nejaké svoje roky, takže dúfam, že mi nerachnú mi tieto. Dúfam, že mi nerachnú šnúrky, keď som im korčulila. Dúfam, že mi nerachnú šnúrky. Dúfam, že mi nerachnú šnúrky, keď čo budem korčulovať. Teď pôjď! Sneženky a machši po 20 letech. Ja som sa inšpirovala týmto filmem. Toto nosili Sneženky a korčurovať ako ty pachá. Také sú teplé. Ha? Tuto sú riadne. Videli ste už niekedy teplé korčule? Točíme. Ďakujeme pánovi Brusličovi. Later. One eternity later.
ovoce a tam žiadny alkohol nie je, to je ovoce. Tajomstvo mojej kuchyne s Andrejou. Zaujímavosťou je, že na natočenie vianočného vlogu máme jeden deň. Či už zimu trávite radšej von alebo vo vnútri, k Vianociam neodmysliteľne patrí kniha. Zuzana si pre vás pripravila tri tipy na knihy, ktoré si môžete prečítať pri vianočnom stromčeku a s vašim obľúbeným horúcim nápojom. Vďačnosť, láska a smiech. To sú tri slova, ktoré si predstavím, keď sa povie slovo Vianoce. Práve v tento čas sa zastavia aj tí, ktorí sú celý rok v pohybe. A možno si sadnú práve za výbornú knihu. My sme si pre vás pripravili tri vianočné tipy na knižky, ktoré môžete niekomu darovať, alebo si nimi môžete spraviť radosť vy sami. Hoci každá z nich je iná, spoločné majú jedno. Všetky sú od slovenských autorov a nesú za sebou výbornú myšlienku. Prvou knihou je kniha Superženy, ktorá je okrem úžasných príbehov 50 žien zo Slovenska, plná nádherných ilustrácií a ponúkne vám trochu iný pohľad na svet feminizmu. Ten je v dnešnej dobe častokrát využívaný na politický boj, no po prečítaní týchto príbehov si určite poviete, že to nie je len o tom. Vrelo vám ju odporúčam. Počas Vianoc je čas aj na trošku ťažšie čítanie, na ktoré sa povedzme neodhodláme počas roka. Vhodným typom môže byť táto knižka Slovenská mafia, príbehy písané krvou. Slovenský novinár už až 30 rokov zbieral rôzne príbehy a fakty o slovenskej mafii zo všetkých kútov Slovenska. Knižka však nie je zaujímavá len tým, že sú v nej exkluzívne informácie, ale aj tým, že sú tu dobové fotografie najväčších mafiánov zo Slovenska. Možno sa pýtate, čo má spoločné s Vianocami, ale viac ako si myslíte. Mňa osobne najviac zaujal rozhovor s Mikulášom Černákom. Ten v rozhovore naznačil jednu z dôležitých hodnôt Vianoc, a to je rodina. Priznal v ňom, že ľutuje všetky svoje otrasné činy, za ktoré sa odpikáva doživotný trest a že mu nič nenahradí to, že vo väzení je odrezaný od svojej rodiny. Možno vďaka tomu si aj vy uvedomíte, aký dôležitý pilier v našej spoločnosti naša rodina je. Netreba však byť len vážny, treba sa aj zastaviť a zasmiať. Práve preto sme na záver pre vás vybrali knižku Ako som vozil Norov 2. Ide o druhé pokračovanie úspešnej knihy Ondreja Sokola, ktorá nie je len o autobusoch, ale nastavuje našej spoločnosti veľmi vtipné a priamočiare zrkadlo. Mnohí z vás si určite uvedomia, ako sa správajú ako cestujúci, ako sa správame ako ľudia. Kniha je plná nefalšovaného humoru a priamočiarych narážok. Zároveň nám ukazuje, že sa netreba brať príliš vážne. Snáď vás aspoň jeden z týchto knižných typov zaujal a niekto z vašich blízkych si ho nájde pod vianočným stromčekom. Špeciálne pre vás sa nám podarilo do diskusie pozvať svätého Mikuláša. Ako vyzerá život ikony Vianoc, vyzvedala Viki. Ahojte, mojim dnešným hosťom je svätý Mikuláš a ja som si pre neho pripravila niekoľko otázok. Ahoj, svätý Mikuláš. Pochválený buď Ježiš Kristus, sestra. Na veky, amen. Tak, svätý Mikuláš, je známe, že deti využívajú jeden taký známy výrok, že na svätého Mikuláša neučí sa, neskúša sa. Aký pohľad máš ty na tento výrok? Je pekné, že deti si chcú pripomínať pamiatku mňa ako svätca už v spomínaný deň a že si chcú možno oddychnúť od svojich povinností. Treba ale povedať, že vzdelanie je veľmi dôležité pre tieto deti a pre celý svet,
a deti sú našou nádejou, ale niekedy nie je od veci trošku zvolniť tempo a trošku si oddychnúť v škole a využiť ten čas na budovanie priateľstiev. Takže ti to nepríde, akože deti to zneužívajú? Pokiaľ to nezneužívajú, tak je to v poriadku. Takže schváľuješ? Schváľujem, pokiaľ je za tým dobrý úmysel. Dobre. Moja ďalšia otázka je, že vraví sa, že zlé deti dostávajú uhlie alebo nič. Praktizuješ aj ty toto? Tak ja to praktizujem už odjak živa, že zlé deti dostali trošku inú odmenu, ale kto som ja, aby som súdil? Predsa však to prináleží iba Pánu Bohu. A uhlie fungovalo pred takými 50 a viac rokmi. V dnešnej dobe však skôr dávam deťom rušičky signálu, ktoré stačí jednoducho zapojiť do elektrickej siete a následne táto rušička ruší Wi-Fi signál a deti majú potom sťažený prístup k internetu a to je myslím, že dostatočný trest pre ne na to, aby sa zamysleli, možno konali pokánie a snažili sa o nápravu svojho svedomia a vedomia a činnosti. Rodičia by ti určite poďakovali a takisto aj niektorí pedagógovia zo školy si myslím. Ale ja to robím iba pre tie deti, pre ich dobro a spásu. Takže, máš prezývku, že Miki. Ako ty využíváš voľný čas a ako vyzerajú tvoje prázdniny alebo nejaká tvoja dovolenka? Vlastne, ja som teraz starý pán na dôchodku, čiže celý môj život je prázdniny, teda sú prázdniny. A využívam to tak, že robím veci, ktoré ma bavia. Sedím si vo svojom kresle, ktoré sa húpe sem a tam, tam a sem, dopredu a dozadu zároveň. A popri tom si čítam skvelé knihy. Svetový literárny fond má skvelé diela. A doplňam to pitím Royal Crown Collier a dobrý burger tiež nezaškodí. Nejaké kajnšmetke. Svätý Mikuláš nosí sladkosti. Máš aj ty nejakú svoju obľúbenú sladkosť? Mikuláš samozrejme je veľký kajnšmetken, čo sa týka sladkosti. Mám veľmi rád sladkosti, ja veľmi veľa jem sladkosti, však tak aj potom vyzerám. Ale je to dobré, už som starý pán, môžem si to dovoliť, čo mne treba, iba 2 kubíky zeme a som vybavený. Ale mám rád v podstate čokoľvek, čo je sladké, ale uprednostňujem zväčša slovenské sladkosti, ako sú horálky, siesty a občas výrobky, ktoré majú takú bielo-červenú farbu a tu sú také známej značky. Nebudeme propagovať zahraničie. Áno, žiadnu reklamu v tejto diskusii nebudeme podporovať. Vieme, že tvojim dopravným prostriedkom sú sane. Stalo sa ti, že si už opravoval aj defekt na saniach? To mi nevychádza, ospravedlňujem sa. Sane predsa majú také lyžiny a tam nejde, aby vznikol. Tak ale defekt. Vieš, defekt znamenajú aj tie tvoje soby, čo keď sa niečo stane niektorému zo sobou. Soby sú v podstate iba image, oni nemajú žiadnu funkciu. Niekto povedal, že mám mať soby, tak nosím soby so sebou. Ale v skutočnosti to funguje tak, že ja keďže som už svetec, a tak ja mám takú špeciálnu milosť a to je lietanie. A teda tie sane sa same od seba vznášajú a tak držia vo vzduchu aj sobou. Takže pre mňa defekty nie sú problém, ja kráčam k milosti. Tak to je zaujímavá informácia. Podľa čoho si vyberáš trasu? Používaš GPS alebo nejaké tie svoje vlastné čary? No funguje to trošku inak, ako som povedal, som svetec a teda nehľadám trasu. Ja jednoducho dávam na to všetko pozor zhora a balíčky sa doručujú sami, keďže som svetec a mám špeciálne moci a právomoci, takže tie balíčky sa doručujú sami. No a ja na to zhora dohliadám a keď nejaký problém, tak tam doletím so svojimi sánkami a biskupskou palicou a potom to riešim. Teraz ju tu ale nemám so sebou, lebo ma doviezla limuzína. Ja aj tak, že ty aj takéto iné spoločnosti využívaš, že nie iba svoju dopravu. Tak zväčša využívam svoju dopravu, ale keď ste mi to ponúkli, tak som neodmietol. No jasné. Aký prípravok používaš na bradu? To je akože moja otázka, to mňa veľmi zaujíma, že ako také, čo si vyrastie. No, vyrastie to veľmi prirodzene, stačí byť mužom, ale to už potom rastie, teda pokiaľ je na to dobrý genofond všakže. A samozrejme, treba sa o to starať, ja nejako to nepreháňam, občas sa osprchujem a to veľmi pomáha, ale používam výrobky z českej dielne od českých zlatých rutičiek, ale keďže nebudeme propagovať značky, tak poviem, že to začína na no a končí na a. Takže je to manufaktúra. To som ja nepovedal. Takže, drahý Mikuláš, keďže toto je diskusia a celková relácia, ktorá je pre študentov, chcel by si niečo študentom alebo celkovo deťom, ľuďom odkázať?
veľmi rád odkážem niečo študentom, mladým ľuďom a ľuďom dobrej vôle, ale aj tej zlej vôle, preto každý hriešnik má nádej na spásu. Priatelia, buďte dobrí, buďte milovaní a buďte milujúci. Milujte sa navzájom, lebo takto učí Pán Ježiš. A čo vám prajem? Aby sa vám darilo, aby ste spoznávali dary svoje, aby ste spoznávali ľudí, lebo v nich je krása. A v čase adventu vám prajem seno do srdca, aby sa vám mal kam narodiť malý Ježiško. A my vám ďakujeme za sledovanie a ja ďakujem môjmu dnešnému hostovi svätému Mikulášu, že si na nás našiel čas, keďže teraz mám taký busy time. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem, sestra, za pozvanie. A my sa s vami vidíme pri ďalšom dieli našej diskusie. Ahojte. A nielen Mikuláš, ale aj ja spoločne so svojimi kolegmi vám chcem popriať k Vianociam len to najlepšie. Prihovorám sa vám spodľa môjho domova a v pížame, pretože presne tak si predstavujem Vianoce. Mali by byť o pohode a o láske, stravený s tými najbližšími z rodinou. A presne také ich prajem aj vám. Šťastné a veselé. Ahojte všetci, chcel by som vám popriať šťastné a veselé sviatky, hlavne veľa jedla, nech priberieme zase nejaké to kilečko a oddychnite si, užite si voľný čas, pretože v januári je tu opäť skúškové. Nezabúdajte, Vianoce sa nezrodili kvôli tomu, aby ste vy dostávali darčeky, ale aby sa malý Ježiško mohol narodiť do vašich srdc. Požehnané Vianoce vám praje zo srdca Katarína. Čaute, zdravím vás zo zasneženého Vážca spod Tatier, ktoré tam niekde vzadu sú. A chcem vám popriať krásne a požehnané Vianoce, veľa radosti, pokoja. Užívajte si čas s rodinou, pripravujte sa na skúšky a takisto vám prajem aj pekný Silvester. Poriadne si ho užite a vidíme sa cez skúškové. Čaute. Vianoce vám prajem veľa lásky, pohody a spokojnosti, aby ste tieto sviatky prežili v kruhu tých, ktorých máte najradšej a aby vaše Vianoce vychádzali zo srdca, pretože to je to najdôležitejšie. Aby tú radosť a šťastie, ktoré v ňom máme, sme vedeli šíriť do celého sveta. No a všetkým študentom prajem, aby všetky skúšky v januári dali na Ačka. Šťastné a veselé. Všetkým študentom, aj neštudentom a pedagogom chcem popriať veľa, veľa pohody, najmä tej mentálnej, pretože od nej sa odvíja všetko ostatné, naše zdravie, úspechy a tak ďalej. Tak teda nech sa vám darí, strávte vianočné sviatky s vašimi najbližšími, pretože len vtedy sú najkrajšie a papkajte veľa kapusničky a koláčikov, pretože na najbližšie študijné obdobie budeme potrebovať veľa síl a odkiaľ inokáde ich nabrať, ak nie z kvalitných tukov a cukrov. Papkajte, tešte sa a milujte sa. Šťastné a veselé prajem.